Úrad verejného zdravotníctva upozorňuje na to, že s príchodom jesene nastupuje chrípková sezóna. Ľudia by mali preto začať zvažovať očkovanie. Počet zaočkovaných proti chrípke na Slovensku už niekoľko rokov klesá. V minulej sezóne bolo zaočkovaných pod 10% obyvateľov. Nie, nedávam sa. Nemal som ešte chrípku. No myslím si, že je to dobrá vec sa dať zaočkovať. Ja som sa raz dal zaočkovať a som dostal teplotu, ktorú som mal 41, tak odvtedy som povedal, že nie. Najvhodnejšími mesiacmi sú október a november. Chrípková sezóna väčšinou vrcholí koncom januára, začiatkom februára, takže zaočkovať sa teraz, aby bolo dostatok protilátok v čase najväčšej epidémie chrípky. Dať sa zaočkovať je však možné aj v ostatných mesiacoch, dokonca aj vtedy, keď je chrípky najviac. V dispozícii sú dve očkovacie látky na trhu. Nemala som dobrú skúsenosť, tak ja nie. Mám suseda, už je ozaj starý, už má vyše 80, on neexistuje, že by nešiel. On každý rok pekne ide na očkovanie. Očkovaná osoba však môže ochorieť skôr, ako si stihne vytvoriť protilátky, čo trvá približne 10 až 14 dní. A keď sa človek nakazí chrípkou v priebehu tých 2 týždňov, kým ešte nevytvorí dostatočnú hladinu protilátok, tak samozrejme môže ochorieť na chrípku. V odborných kruhoch je očkovanie proti chrípke považované za spoľahlivé a bezpečné. Očkovanie odporúčam každému a aj tým, ktorí majú nejaký svoj základný zdravotný problém. Netreba však zabúdať na zdravý životný štýl. Zdravá strava, adekvátny pitný režim sú na jeho čele. Veľa ovocia a zeleniny. Väčšinou pohyb na čerstvom vzduchu. V prvej rade vitamíny, prírodné vitamíny. Očkovanie proti chrípke sa odporúča predovšetkým ľuďom, ktorí v minulých rokoch prekonali chrípku so závažným priebehom, alebo sa u nich komplikácie očakávajú.